Paľko, vidíme sa zase po určitom čase. Trošku nás k tomuto stretnutiu vyprovokovalo aj to, že pán viceprimátor mesta Sereď, pán Ľubomír Veselický, sa trošku posmešne vyjadril, že kde sú teda tie protesty prokurátora ohľadom VZN-ka napríklad týkajúceho sa požívania alkoholu na verejnom priestranstve. Ako to teda je s tými protestami prokurátora? Podal som žiadosť na okresnú prokuratúru s tým, že som dotazoval sa, čo je s tými protestami. Bolo mi odpovedané, že 9 protestov je v riešení. Sú tam protesty, ktoré už tam sú rok, ktoré rieši okresná prokuratúra. No a teraz som dal ešte desiatý podnet. To sú podnety. Ten podnet som dal teraz 10, ktorý riešia to posledné väzdenko, ktoré prijali. Situácia taká, že ja nemôžem hodnotiť ani komentovať tento spôsob vybavovania týchto podnetov príslušnou prokuratúrou, ale nemal som ešte takýto prípad, že by rok sa riešil nejaký podnet, ktorý podám. Nepatrí sa mi ani to komentovať, ani nemám oprávne na to, aby som nejakým spôsobom to komentoval, takže neviem, čo mám k tomu viacej povedať. Situácia je taká, že 10 sa rieši. 10 podnetov, ktoré som podal, sa rieši. Hovoríš, že nemáš nejak oprávnenie komentovať to, ale máš oprávnenie povedať, ako to funguje na iných prokuratúrach? Na iných prokuratúrach to funguje tak, že do 2 mesiacov, a keď nie, tak mi oznámia, že predĺžujú lehotu a do mesiaca to je urobené, respektíve do ďalších 2 mesiacov najdlhšiu lehotu som mal, myslím, že najdlhšia bola, ešte 3 mesiace bolo, teda 2 mesiace plus 3 mesiace do 5 mesiacov, no akože, ak je to taký dôležitejšie, alebo ak je to na skúmanie väčšia vec. Spomínal si, že vo výnimočných prípadoch sa prokurátori venovali podnetu aj 5 mesiacov, ale tých prípadov, podľa teda toho, čo sme hovorili aj mimo kameru, nebolo veľa. Na okresnej prokuratúre v Galante je teda tých 9 podaní, špeciálne na Sereď. Sú nejaké aj iné problémové mestá a iné prokuratúry v republike, ktorým by to trvalo takto dlho? Myslím, že nie. Nemyslím, určite viem, že nie. Takto to dlho trvalo v Prešove, ale to bolo spôsob štvrtýkrát podaný, to znamená, že som podával okres, kraj, generálna prokuratúra a opakovaná generálna potom poslala naspäť na okres k podaniu protestu kvôli tomu, že generálny prokurátor zistil, že ide o porušenie zákona, takže myslím, že tam to bolo 8 mesiacov, áno, ale to bolo postupne, akože okres, kraj, generálna prokuratúra. Čiže za ďaleko kratšiu dobu sa podarilo prebehnúť celým tým procesom až po generálnu prokuratúru. Tu stále hovoríme, že to je na okresnej prokuratúre. No, asi sa s tým bude musieť okresná prokurátorka vysporiadať. Počkáme teda, ako dlho to ešte potrvá. Skúsme sa ale ešte chvíľku venovať napríklad VZN-ku o psoch. Podnet si dal. Z koľkých miest máš vyhovené týmto podnetom? Psov okresné prokuratúry vybavujú bez problémov, pretože tam je. Jednoznačne všade sú. Môžem povedať, protizákonné ustanovenia tých podzákonných noriem s tým, že okresný prokurátor na základe tých námietok, ktoré podám, on vidí v tom porušenie zákona, takže tam problém není. Zase u vás, teda na okresnej prokuratúre, tých psov nemám teraz presne prehľad, ale myslím, že už sú tí psi viac ako 4 mesiace podaní a neni sú ešte urobení. Myslíš si, že je úplne normálne, že tí, ktorí tvoria všeobecné záväzné nariadenia, sú schopní dať do VZN-ka ustanovenie, ktoré vyslovene odporuje zákonu, pretože u nás je stále povolené na určitých priestranstvách púšťať psov, napriek tomu, že zákon jasne hovorí, že je možné len zakázať na určitých priestranstvách voľný pohyb psov. To je ten najväčší kameň úrazu, kde si obce vyhradzujú nezákonne to právo, že tu ja určujem, tu sa môžete s tým psom pohybovať.
To sa nedá tým spôsobom ani pochopiť, ani podľa zákona stanoviť, pretože zákon jasne a tak sa tým hovorí v paragrafe 5, že obec môže zakázať vstup so psom a takisto ten prvý odstavec, ktorý hovorí, že miesta, ktoré nemôže ten pes nasledovať. To znamená, že obec nemôže vyhradzovať miesta, kde je povolený vstup so psom, alebo kde je povolené s tým psom ísť vonku, lebo zákon je stavaný tak, že voľný pohyb psov je umožnený všade, len tam nie, kde to zákon povoluje zakázať obci. Obec si zakáže napríklad na námestie zákaz vstupu. Jasné, je to samozrejme. Ale ak obec si zakáže, alebo ak obec určí, vy môžete s tým psom chodiť len tu, to je protizákonné, to sa nedá. Napriek tomu v strede ešte stále máme tabulky, kde je tento priestor vymedzený na voľný pohyb psa. Počkáme, ako teda rozhodne prokurátor. V strede nám skončil jarmok. Tam, pokiaľ viem, si takisto mal nejakú komunikáciu s vedením mesta a upozorňoval si ich na protizákonné ustanovenia vo VZN-ku, ako reagovali a rysovala sa už nejaká spolupráca, alebo ako? Tam bol taký návrh zo strany mesta od pána prednostu, aby som vypracoval VZN-ko s tým, že oni si ho pozrú, skontrolujú, posúdia, či je vhodné a či je oprávnené a potom mi dajú vedieť. No, na takéto hry ja nepristupujem, ja nerobím VZN-ka, ja namietkujem VZN-ka, ktoré si prijímajú obecné zastupiteľstvo. A dá sa robiť aj to, samozrejme, že môžem urobiť normu. Pomohol som už, aby som neprestrelil vo viacerých mestách, som pomohol, hej, ale je to viac menej ojedinelé, ale ak mám pomôcť niekomu, tak proste ja nepotrebujem, aby mi povedal, no tak uroba, posúdime, nehnevajte sa na mňa, oni proste akože, ja som im v Seredi namietkoval, ja neviem, 12 alebo koľko všeobecné zväzní nariadení, tie všeobecné zväzní nariadenia podľa môjho názoru sú zlé a oni chcú, tí, čo robili tie VZN-ka, aby som ja pripravil niečo, že oni budú kontrolovať, tak to asi nie, to nemá zmysel. Čo bolo podľa teba na tom VZN-ku na trhy zlé? Lebo viem, že ho menili ešte pred samotnými trhmi minimálne raz. Podľa môjho názoru oni nemôžu nejakým spôsobom že licitovať alebo vyvolávať ceny za to, kto čo predáva. Oni by mali sa striktne pridržiavať 582 zákona, ktorý hovorí, že je tu vymedzená povinnosť, obce môžu a majú oprávnenosť, ale oni môžu stanovovať tzv. Výmer za užívanie verejného priestranstva za meter štvorcový a nie za predaj komodity. Tento spôsob je podľa môjho názoru vadný. Inak povedané, pokúsili sa alebo riešili to tým spôsobom, že kto predáva povedzme napríklad cigánsku, tak bude platiť viacej ako ten, kto predáva hračky. Samozrejme, oni toto urobili, že ten, kto predáva palenku, tak tam som porovnával a oni to zdvihli podľa toho výpočtu. Predtým bolo, myslím, že okolo 130 eur a teraz to vychádza 500 eur. To je neúnosná suma. Oni si fakticky ani neuvedomujú, ja som to už hovoril inde, oni niekde ma poslúchli, kde som povedal, alebo dali na moje slova, že to nemá zmysel, pretože tam im neprídu tí ľudia predávať, alebo nikto nepríde, pretože keď uvidíte ceny, ktoré sú stanovené, tak to on nemá na to, aby to nejakým spôsobom zarobil, pretože ak mám zaplatiť 500 eur za to, že predávam tú pálenku tam v tom stánku, za jeden deň, to sú nehorazné sumy, to je ako 1500 eur za 3 dni, to je nonsense. Neviem, či to bol zrovna prípad Serede, ale v každom prípade v Seredi bol výrazný pokles stánkárov na tomto jarmoku, čiže mohlo by to možno súvisieť aj s tým výrazným zvýšením poplatkov za prenájom miest. A ja si to myslím. Podľa môjho názoru to mohlo s tým súvisieť určite. Ako si deklaroval už v minulosti, rozhodol si sa pomáhať samosprávam, pomoci navrhol zhodou okolností aj teda tej samospráve Sereckej. Zatiaľ teda nejakému nadviazanú spolupráce nedošlo, ale začína fungovať webová stránka legislativa.vzn.sk, kde chceš čo konkrétne? Tam chcem zverejňovať konkrétne právne názory prokuratúr,
ktoré vydajú jednotlivé protesty, pretože veľa ľudí alebo veľa samospráv sa mylne domnieva, že ja vlastne ruším tie všeobecné zariadenia. Ja ich neruším. Ja nemám na to nárok ani moc, ani zákonodárnu moc nejakú, ktorú by som mohol použiť na to, aby som niečo rušil. Toto je systémom tým robené, že ja podávam námietku. Mne sa stane koľko razy, že tú námietku mi neuzná, ale uzná ďalšiu námietku, ktorú on z toho odvodí. Ale jediný zákonodárny ústavný orgán, ktorý má na to nárok, to je ten prokurátor. On je ústavou určený na to, aby dozeral nad zákonnosťou v tomto štáte. Takže ak je obecná legislatíva zlá a ja ho namietkujem, akože ja podávam námietku tomu prokurátorovi a on ho uzná tú námietku, tak ho nechá zrušiť. Ja vám poviem posledný príklad teraz, čo sa stal v Bratislave na magistráte hlavnom. Ja som namietkoval, po 4 mesiacoch mi krajská prokuratúra Bratislave vyhovela a protest prokurátora, ktorý vydala voči všeobecnom záväznému nariadeniu o mestskej polícii, bol na 24 strán. To znamená, že ona tie námietky fakticky uznala, tie moje, ktoré som podával. A ona ich ešte aj pridložila ďalšie námietky, ktoré ona videla v tom pochybení. Áno, teraz si veľmi, veľmi zaujímavé spomenul tú funkciu toho prokurátora, ktorý má dohliadať nad zákonnosťou legislatívy, aj teda podzákonných noriem. Dostalo sa ti do rúk, alebo teda do počítača vyjadrenie jedného z poslancov mestského zastupiteľstva v Seredi, pána inžiniera Lubomíra Kyselého, ktorý si dovolil veľmi zaujímavú verejnú úvahu na túto tému? Super úvaha. Výborné to bolo komentované tebou. Veľmi dobre. To bol historický výrok, podľa mňa, ktorý svedčí, nechcem zhadzovať pána Kyselého, samozrejme, každý sme nejaký, ale ktorý svedčí o neznalosti a o tom, že pán Kyselý fakt nemá, vôbec nemá ani len štipku pojmu o tom, že čo rozprával. Pretože ak by bol len mal čo trošku súdnosti, pán Kyselý, tak by bol radšej pomlčal len kvôli tomu, že vedľa neho sedel pán Jirsák, ktorý vie, o čom rozprávam a ktorý takisto mohol vedieť, o čom rozprával pán Kyselý. Stalo sa ti, že si aj s nejakým odborníkom preberal toto vyjadrenie? Áno, stalo. Ja som to rozposlal po celej republike. Myslíš po celej republike? Prokuratúram, pardon, aby to nebolo, že verejnosti, samozrejme nie. Prokuratúram, aby si otvorili názor o tom, že aké sú názory niektorých poslancov ohľadom týchto skutočností. Nie, samozrejme, verejnosti nie. Ja tieto skutočnosti, ktoré ja robím a dostávam protesty a ja podávam námietky, tak tieto konzultujem alebo nejak si dokumentujeme ja medzi prokurátorom a prokurátorom medzi mňou. To je samozrejme vec, to ja nezverejnem nejakým. Chcem tú stránku nejakým spôsobom zaplniť, ale samozrejme, že to bude, dá sa povedať, na nejaké anonymné pozadie tam bude musieť, proste nebudem môcť nejakým spôsobom konkrétne označiť, že toto mesto a urobilo toto, ale budem sa tam snažiť dať na tie stránky ten spôsob, že niekde v X meste došlo k tomuto, takto si stanovil rezidentko a takýto názor bol prokurátora, kde to sú také perličky proste, akože môžem ako aj teraz povedať, že v istom meste prijali všeobecné záväzné nariadenie, kde hovoria v odstavci, to je jedno, v ktorom je zakázané byť psa palicou. No dobre, takže reťazov ho môžem tlesť, koľko chcem potom, hej? Pretože ak je tam napísané, že je zakázané byť psa palicou, tak všetko ostatné je povolené. To sú také nuancy, ktoré vyplývajú z toho, čo chcú do toho väzdenka. A najhoršie na tom je, že ak oni stanovujú niečo naviac, tak si nevedia uvedomiť, že to naviac ešte je niečo zase naviac. A toto je zlé proste, akože ak by sa striktne pridržiavali toho zákona, ktorý hovorí tá 282 o tých psoch, a ktorý ich fakticky vedie k tomu, čo si môžu upraviť a čo si nemôžu, tam je paragraf 3, 4, 5, 6, podľa ktorého si môžu v tej 282 zákone o psoch upravovať veci, ktoré ich zmocňuje ten zákon. Hej? Ale oni si upravujú niečo naviac a to je zlé proste, že si neuvedomia, že niečo viacej si môže domyslieť, pretože ak ten mestský policajt bude dávať pokutu za to, že ja tlčiem toho psa z reťazov, hej? To v úvodzovkách hovorím, aby to zase nebral niekto nejako tým spôsobom, že to navádzam. Ale ak ja budem tlcť toho psa tou reťazou, tak ja som sa fakticky ničoho nedopustil, lebo tam mi zakazujú v tom SDN-ku len palicou, že nesmiem. Mm-hmm.
To sú tie myšlienky, ktoré... Tam nemá čo to takéto ustanovenia robiť. My sme zase hovorili mimo kameru o veľa takýchto nezmysloch. V každom prípade taká normálna otázka človeka napadá. Tie tvoje rady a tie školenia, myslíš si, že by pomohli tým poslancom a tým, ktorí tvoria tie VZN-ka, ako ich tvoriť, aby sa vyhli týmto trápnym situáciám pred svojimi voličmi? Ja si myslím, že ja som takého názoru, že každý ďalší názor, ktorý ja príjmem, alebo kde ja konzultujem aj s prokurátormi, akože je x prokurátorov, s ktorými som telefonoval, je pre mňa veľmi dobrý návod na ďalšie konanie, pretože aj ja sa mýlim niekedy, proste aj ja to vidím z iného pohľadu, ale mňa niekto upraví z tých prokurátorov, pozri, to nemôžeš na to myslieť takto, ale musíš to zobrať z tohto pohľadu. Takže ja som veľmi rád, ja som ďačný, že mne príde prokurátorsky odmietnuté niečo, lebo môžem zase ja namietať to niečo, čo mne príde, hej, a zase prokurátor z druhej strany povie, aha, ten človek mi tuto napísal niečo, tak musí dohľadať niečo. A ja si myslím, že toto by bolo veľmi hodné pre poslancov a pre tých, ktorí sú v obecných zastupiteľstvách kvôli tomu, že oni sa pravidelne každé 4 roky menia, vždycky prídu noví. A najviac sa ma ako tak irituje to vyjadrenie tých poslancov. Veď my nie sme experti, aby sme pripravovali všeobecné záväzné nariadenia, ale oni ich prijímajú. To je najhoršie na tom. Myslím si, že to, čo si teraz povedal, je tým najlepším zakončením nášho dnešného rozhovoru. Je to niečo podobné, ako má jeden z ďalších poslancov u nás na takom komerčnom baneri napísané, že čo spravil, čo sa dopustil protizákonného a potom išiel na mestské zastupiteľstvo rozhodovať o budúcnosti mesta, mestskom majetku a o budúcnosti nás všetkých. Pálko, ďakujem ti za rozhovor. Ďakujem aj.